Dámy a páni, ja vás vítam u mojho nového videa. Momentálne sa nachádzame v kaštieli Betliar a prišli sme sa tu pozrieť, takže keďže som nemohol natáčať, čo hovorí sprievodkyňa, tak vám skrátke poviem, o čo sa tam jednalo. Kaštiel Betliar vznikol ako lovecké sídlo šľachtického rodu Andrášovcov. Pôvodne išlo o renesančný kaštiel zo 17. storočia, ktorý bol v 18. a 19. storočí predstavaný do podoby reprezentatívneho aristokratického sídla. Dnes je jedným z kaštielov na Slovensku, ktorý sa zachoval s pôvodným historickým zariadením a preto ponúka autentický pohľad do života uhorskej šľachty. Rod Andráši zohral významnú úlohu nielen v regionálnych, ale aj v celoeurópskych dejinách. Jedným z nich z najznámejších členov bol Gyula Andráši, uhorský premiér, rakúsko-uhorský minister zahraničných vecí. Práve v Betliari si Andrášovci vytvorili miesto oddychu, kultúry, ale aj poľovníckych zážitkov. V kaštieli sa nachádza bohatá zbierka umeleckých diel, zbraní, trofejí, ako aj cenných predmetov z ciest po svete. Nájdete tu vzácne orientálne artefakty, knihy z bohatej knižnice s viac ako 150 000 titulkami, aj staré mapy či astronomické prístroje. Zaujímavosťou je tiež egyptská múmia, čo odráža vášeň Andrášovcov pre cestovanie a zberateľstvo. Zachované sú reprezentačné salóny, jedále, pracovňa či dámska izba. Každá miestnosť je zariadená v štýle, ktorá odráža obdobie, z ktorého pochádza, a zároveň aj osobný vkus pôvodných obyvateľov kaštieľa. Kaštiel Betliar obklopuje rozsiahly anglický park, ktorý patrí k najväčším historickým parkom na Slovensku. Má rozlohu približne 80 hektárov a je domovom mnohých vzácnych drevín, jazierok, vodopádov a romantických stavieb ako mauzóleum či umelé zrúceniny. Park bol navrhnutý podľa vtedajších módnych trendov v duchu romantizmu a anglickej krajinskej architektúry. Prechádzkaním spôsobí ako cesta časom ponúka pokoj, krásu prírody a zároveň nádych aristokratického životného štýlu. Dnes je kaštiel v správe Slovenského národného múzea, konkrétne múzea Betliar. Je národnou kultúrnou pamiatkou a pravidelne sa tu konajú výstavy, koncerty, tematické podujatia či svadly. Betliar je obľúbeným cieľom domácich, ale aj zahraničných hostí. Miesto si zachováva jedinečnú atmosféru, je to živý dôkaz aristotelického života, ktorý na tej dejinám s vratom zachoval takmer v pôvodnej podobe. Toľko k histórii. No a keďže mám asi 11 minút záberu z tohto Betliara, znútra Betliara, tak vám to tu pustím zrýchlenie a presunieme sa potom do anglickej záhrady. Takže vážení, máme za sebou prehliadku. Prehliadka trvala približne 1 hodinu so sprievodcom. No, ceny, kde si dospelá osoba 10 eur. No a keď tak tu máte ceny.
Takže momentálne sa nachádzame v čínskom pavilóne. Takže plechová stavba so železnou konštrukciou v tvare čínskeho altánku bola postavená koncom 19. storočia. Má tvar 8 uholníka s kupolovitou strechou. Pôvodne bola umiestnená v záhone pred kaštielom, neskôr bola premiestnená a používala sa ako úschovňa športového náčinia a na odpočinok. Takže japonský most bol zhotovený v čase prenikania východoazijských prvkov do našej kultúry v druhej polovici 80. rokov 19. storočia. Podľa kultúry, pôvodný most strhol vodný príval v roku 1971, verná kópia mostu bola zhotovená v roku 1979. Podľa niektorých údajov na ľavom brehu potoka bola japonská záhrada. Takže toto je zverinec, čo vidíte pred sebou. Vedľa veľkého rybníka, ktorý môžete vidieť vzadu a ktorý pred chvíľou ste videli, môžete nájsť zverinec, ktorý bol postavený koncom 19. storočia a pohľadom pripomína stredoveký hrad. A Andrášiovci tu chovali medvede hnedé, rysy, vidru, kunu, jazveca, taktiež vtáky a v ohrade aj muflóny. Tu je dno. Tu je také väzenie. Hej. Nie. Takže momentálne sa nachádzame v anglickom parku s rozlohou 57 hektárov. Je súčasť areálu kaštieľa v Betliari, bol založený v rokoch 1792 až 1795. Vďaka iniciatíve Leoparda Andrášio od roku 1978 je Betliarský park zaradený do zoznamu umeleckých a kultúrne hodnotených parkov sveta, ktorý eviduje UNESCO. Areály parku kaštieľa okrem vzácnych druhov drevín, unikátny umelý vodný systém, ktorý pozostáva zo sústavy umelých vodných rigolčekov, odvádzajúcich vodu z Betliarského potoka do troch jazier, troch fontán z tzv. Veľkého vodopádu, najväčšieho svojho druhu na Slovensku. To je všetko. Takže momentálne sa blížime ku Slobodomurárskému pavilónu, objekt bol pôvodne postavený koncom 18. storočia
a počas viac ako 200-ročnej histórie bol viackrát prestavaný. Dal ho postaviť Leopold Andrássy, ktorý bol zakladateľom slobodomurárskeho hnutia na Gemery a mali sa tu stretávať jeho členovia. Tu tiež je takto pochovaný. Takže pomaličky sa blížime ku Hermanovej studni. Táto malá okrúhla kamenná stavba s kopulou predstavuje drobnú parkovnú architektúru z 90. rokov 18. storočia. Bola vybudovaná... Nemôžeme ísť normálne, ľudia? Bola vybudovaná ako miesto na oddych, relax a osvieženie po dlhých prechádzkoch. Parkov jej vzhľad je inšpirovaný antickými kúpeľmi s bazénom a sochami. Jaskyňa. Aha. Tak nič to. Tu ho vykopali. Dámy a páni, mauzoleum Andrássovcov, konkrétne iba jedného člena ich rodiny. No a už idú. No a ideme sa pozrieť, no lístok, prosím pekne, stal 0 eur, ale nerobím si iba srandu z Betliera, máme zakúpené lístky. Takže my si zatiaľ sadneme a počkáme. Takže vás tu vítam mauzoleum Andrássovcov v Krásnohorskom podhradí. Mauzoleum dal postaviť král Dionýz Andrássy v 1900.